Tak ahojte, čaute. Prajem vám šťastný, veselý a požehnaný nový rok. Nech sa vám plnia vaše túžby a to je všetko. Veľa šťastia, zdravia, lásky, aby sme sa aj naďalej tak pekne stretávali ako doteraz. Dobrý večer, priatelia. V novom roku vám prajem veľa úspechov, splnených prianí a hlavne nech máte v škole a v práci šťastie a nech nik nezemrie. Čaute. Chceli odo mňa síce aj meniť hlasu, ale ja som si povedal I can do it better, hehe. Tak vám prajem krásny nový rok a nech máme Krista tam, kde treba. Presne tu. Čau. Tak kamarádičkové, ja vám želám, aby ste v novém roce mnohem více spoznali sebe a také Krista. A taky vám želám kopu pěkných zážitků spolu. Ahoj prdelky, prajem vám, aby ste boli celý budúci rok protivný, nechutný a odporný diablovi. Aby sa vás bál a aby ste smrdeli Ježišom široko ďaleko. Páj! Ahoj, čau, prajem vám čarovné prežitie roka 2019 a veľa pokladov od Ducha Svätého. Pardon. Jo, ahoj, čau. 2019 a teraz prajem vám, nech vám žehná pán. Krásny nový rok vám prajem, veľa šťastia, zdravia a lásky. Nech sa vám darí v práci i doma. Krásny nový rok vám praje vaša hezká sofa a taky šibá sofa. Čaute, dostal som za úlohu natočiť nejaké video cez messengerový filter, ale ja nemám tušenia, čo to je messengerový filter. Tak som našiel doma nejaký bazénový filter, tak dúfam, že to bude stačiť. Tamo takto. No, takže prajem vám všetko dobré do nového roku a hlavne veľa Božieho požehnania.